Ahoj, Peter. Ahoj, Arpad. A vítam aj našich divákov a poslucháčov, ktorí sú z nejakých záhadných dôvodov zvedaví, o čom mudrujú dvaja komentátori, keď spolu miešajú kávu. E, ty si prišiel s tým, že, fú, že pani prezidentka vyslyšala naše prozby že oplatilo sa ponížiť. To boli tvoje prozby, ja som tak skôr ako, že to trošku občiansky dôstojnejšie som sa pokúšal apelovať, ale teda naozaj sa to podarilo. Vetovala veľký prorodinný balíček, aj keď treba povedať, že vetovala ho takým trochu prefikaným spôsobom, že to nevetovala celé. Ja som, musím sa priznať, ešte som nevidel to, to, jej rozhodnutie a ten návrh, ktorý poslala do parlamentu, ale z tej tlačovky, ako to vravela, tak namietala to, že skrátené konanie je jednoducho úplne absurdné, keď to má platiť od 1. januára. To znamená, že návrhla parlamentu, aby platili tie veci, to mierne zvýšenie rodinných prídavkov a tak ďalej, ešte bez, bez krúžkovného, to aby platilo od 1. júla a tie zvyšné veci, aby sa zrušili. A tým pádom vlastne nech si to koalícia schváli v normálnom legislatívnom procese, lebo na to ešte čas je. No nech to opravia jednoducho. Nech to opravia, áno. Ona, ona tam navrhla aj ďalšie veci, ako je, lebo o tom sa inač príliš nerozprávalo. V tom zákone napríklad je krátenie tých príspevkov, lebo e, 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 skúsim to e, si to sám vlastne Skúsim, tak, aby zrovnať. som tomu ja porozumel. Pre, presne e, to sa snažím lebo nejak to v hlave mám uložené, ale teda aby to pochopil aj niekto, komu to poviem. Keď máš také nejaké, ani nie že neporiadne deti, ale skôr neporiadných rodičov, tak napríklad detské prídavky už nepoberajú oni, ale myslím, že obecný úrad alebo nejaká sociálna kuratela, tak, ktoré sa potom majú uh, starať uh, o tie deti. Ten inštitút osobitného príjemcu. To je super, že to, uh, ty o tom aj niečo vieš. No tak v tom návrhu sa napríklad píše, že tento príspevok sa kráti na polovicu, keď napríklad uh, neplnia školskú dochádzku a tak ďalej tie deti. Čo je Buď, čo si budeme hovoriť, veď takmer vždy je to predsa e, chyba rodičov, takže tie deti potrestajú tým, e, že im zoberú polovicu peňazí. Takže napríklad aj toto namietala prezidentka. Akurát nebudeme asi si klamať do vrecka sami a predpokladáme, že je úplne jedno, čo namietala, lebo tá koalícia si to zrejme schváli tak, ako chce. No, otázka je, ktorá koalícia si to schváli tak, ako chce. Myslíš, tá, ktorá, tá virtuálna, ktorá existuje na zdrape papiera, ktorému oni hovoria, že koaličná zmluva, alebo tá reálne fungujúca koalícia, že oráno fašisti a tak? To je dobré, že si ma na to upozornil. Samozrejme som myslel tú, tú reálnu skutočnú, ktorá ten zákon teda aj v prvom rade schválila pôvodne. Ja, poďka, o, a oni si hovoria... Tie hlasy, ktoré má tá virtuálna papierová koalícia, nebudú stačiť, podľa mňa, po prelomení veta, lebo tam potrebuješ, teda tam potrebuješ kvalifikovanú väčšinu. Nie potrebuješ 76. Rúku, čiže 76. No, preto hovorím, tá pôvodná koalícia, teda pôvodná, pardon, tá, ktorá ten zákon schválila, tá tzv. prorodina. Čiže tá nová koalícia. Tá nová fašistická, že... teda aj fašistická koalícia. Počkaj, aj, a kto tam nie je fašista v tej... Vieš čo? Koalície. No dobré, že aj v Oľano nájdeš nejakých že jednotlivých poslancov, ktorí od toho majú že mentálne ďaleko, ale potom tam nájdeš veľkú skupinu poslancov, ktorí vlastne budú oveľa spokojnejší vo fašistickej koalícii, ako boli v tejto fúj liberálnej. To je síce možné, napriek tomu by som ich nenazýval fašistami, asi ja stále myslím, že s tým slovom by sme mali narábať opatrne, čiže v tomto parlamente... To slovo už úplne stratilo význam. S tým už môžeš, lebo, lebo aj na, my sme fašisti, ale my sme liberálni fašisti. Rozumiem, napriek tomu sa mi nechce na tom úplne zúčastňovať. Ja, ja to slovo teda vyhradzujem pre uh, ľudí z Ljusenese, respektíve tých, ktorí ochotne kandidovali uh, na ich kandidátke. Možno ešte nejakých uh, jednotlivcov v parlamente by sme našli, ale to sú také akože špecifické typy fašizmu, už také kor. Uh, no, čiže táto koalícia, tá ak by sa chceli uraziť, tak by sme ju nazvali prorodinná, samozrejme v úvodzovkách. Tak tá má podľa mňa hlasov úplne dosť. Ono to veď pôvodne prešlo 81-2 alebo troma hlasmi. Jednoducho tá väčšina je úplne bezpečná a som si istý, že sa nájde aj teraz hoci, hoci už sa opäť ozval slušný človek Juraj Šeliga, aj, aj slušná občianka Jana Žitňanská teda, že im sa na tom oni to budú musieť teda dôkladne zvážiť či zahlasujú aj v takejto väčšine. Pretože naposledy, keď sa to schváľovalo, tak oni sa tvárili, že veď to my sme s tými fašistami vôbec nič, oni sa tam proste len tak pridali a ten zákon by prešiel aj tak hej, lebo akože z tej, ako ty vravíš, virtuálnej koalície tam bolo 67 hlasov a, a, a dohromady tam bolo 130 poslancov, takže oni sa tvária, že to by prešlo aj tak. No ako už sme si tu viackrát povedali, neprešlo, lebo keď máš proste väčšinu 67 hlasov, tak parlament nie je uznášania schopný, keď tá opozícia nie je mechomudretá, tak vytiahne karty a je vybavené. To znamená, že oni tých fašistov potrebovali. Dobre to vedeli, aj ich dostali. No ale teraz to už bude teda o niečo zrejmejšie, lebo je úplne jasné, že potrebuješ 76 hlasov a bez tých kufov a kotlebov ich proste nerazbíraš. Um áno, dobre, tak keď to nebudeme volať, že fašistická koalícia, tak bude, môže to byť, že koalícia s účasťou fašistov, alebo taká, že profašistická koalícia, alebo e, fašizmus friendly koalícia. To mi presne nápadlo, e, fašizmus friendly, ale to stále to nie je úplne presné. To, aby to malo túto podobu, e, tak ešte budeme musieť počkať. Je dosť možné, že sa toho nie dočkáme. Nie dlho budeme čakať, podľa mňa. Lebo veď za počkaj, keď ti fašisti hlasujú za tvoje návrhy, tak asi očakávajú, že niekedy nejak niekde budeš hlasovať aj ty za ich návrhy. Neviem, či to takto očakávajú, ale on, keď sa to už sformuje, tak oni tam vlastne začnú nachádzať rôzne názorové a hodnotové prieniky. Ja som si istý. Aj programové by sme našli, ani by sme nemuseli dlho hľadať. Takže bez pochyby nájdu a časom sa to prejaví. Či by, te, teraz by som to ani nenazýval, ani fašistickou, ani fašizmus-friendly koalíciou. Zatiaľ je to jednoducho koalícia, ktorá je ochotná spolupracovať Skúšme s fašistami. Skúšme kompromis. Svetlo hnedá. Svetlo hnedá je úplne v poriadku. Zatiaľ, zatiaľ svetlo hnedá. A bude tmavnúč. Ja si myslím, že áno. No. A to samozrejme uvidíme, ako sa to aj uh, bude vyvíjať v koalícii. No mne totiž to, to, aby som to dovysvetlil, nejde o to, aby som ich teraz nejak nálepkoval, ale aby sme dokázali odlíšiť tú koalíciu, ktorú zostavili po voľbách a ktorá už dávno neexistuje v podstate, od tej, ktorá reálne pôsobí v parlamente. Keď alebo potom povedzme, že je to naozaj menšinová vláda s podporou fašistov. To tak ešte stále nie, lebo tá vláda vlastne stále vládne e, s podporou Richarda Sulíka pri najmenšom nominálnom. Keď si sa oprel o tie farby, tak môžeme predsa, a to podľa mňa vlastne aj vecne sedí, názvať to že tieňovou koalíciou. Hej, ona je proste pripravená v okamihoch, keď tá nominálna koalícia nie je schopná splniť aktuálny nápad Igora Matoviča, čo je z jeho pohľadu závažný problém akejkoľvek koalície, no tak vtedy nástupí táto svetlo hnedá tieňová, tieňová koalícia. Tieňová, beriem, to je celkom výstižný termín. No a keď je svetlo hnedá v tieni, tak sa môže zvonka javiť aj taká tmavšia. Tmavšia hnedá, áno. OK, tak názvo slove máme vyriešené. Čiže môžeme prejsť... Uh... K, veci. k veci. Prepač, ja len bazírujem na pojmoch, lebo máš pravdu, nemali by sme ľudí mlátiť neustále fašizmom po hlave, lebo ono to už vôbec neboli, keď tým niekoho otresneš po hlave. Súhlasím s tebou. Uh, neviem, či to bol Volter, či Rúzová, alebo som si to úplne vymyslel, ale mám rád taký uh, pokrik pred akoukoľvek diskusiou, respektíve počas nej, keď sa nevyvíja dobrým smerom, že pojmy, definujme si pojmy, akože, aby sme vedeli, uh, s čím narábame. No ale teda, keď už sme si... Uh, rozdali karty, teda terminológiu v tej koalícii, tak tam sa tiež diali veci, pretože je logické, že keď George Dimeši vyjadril vlastne úplne otvorene nedôveru Richardovi Sulíkovi ako ministrovi hospodárstva, nepriamo tým ináč vyjadril nedôveru aj Eduardovi Hegerovi, ale teda to si ešte počkáme, aký to bude mať vývoj, tak samozrejme Robert Fico nie je mecho údretý, a keď počuje, že v koalícii si sami hovoria, že spôsobili sme škody na úrovni mnoho miliárd eur, myslím, že spomenul konkrétne 4, tak návrhol, prišiel do parlamentu s návrhom na odvolanie ministra hospodárstva Richarda Sulika a samozrejme Đorď Dimeši... Uh, sa už sa hlasovať. Čiže ja som veľmi zvedavý, ako sa to vyvinie. Myslím, že Đorď Dimeši už našiel aj podporu Igora Matoviča. V tom zmysle nie, že bolo by akože správne a dobré odvolať Richarda Sulíka v parlamente. On je na to príliš zbabelý. tak on to formuluje tak, že mm, tak každý poslanec predsa by mal podľa svojho akože najlepšieho vedomia a svedomia, takže bolo by úplne trestuhodné, keby pána Dimešiho niekto obmedzoval, nedaj Bože, mu vyčítal tento spôsob hlasovania. Napriek tomu, že je to teda dosť explicitne zakázané v koaličnej zmluve. No, v konečnom dôsledku veď tú Romanu Tabák už len pre niečo vykopli z poslaneckého klubu, ale nemyslím si, že Juraj Dimeši sa musí báť podobného osudu, keďže on vždy koná s požehnaním Igora Matoviča. Alebo naopak, to, to sa ešte stále vlastne snažím rozklúčovať, že kto tu koná na, na koho pokyn. Toto podľa mňa nie je také zložité. Ja si myslím, že Igor Matovič samozrejme musí mať ten pocit, že sú to jeho nápady a že on má nad tým celým kontrolu a e, Dimeši mu to určite nebude kaziť, že ne, ne, nebude sa on situovať, že, že teraz ja ti poviem Igor, že ako to spravíme. Mne on ani nepríde ako nejaký obratný manipulátor, lebo keď ho počuláš rozprávať na tlačovke, kde naozaj, že nesprávne formuluje veci, že sa hovorí opak toho, čo chce povedať. Aj keď ty, ty rozumieš, že, ale nie je on nejaký že dobrý rétor, alebo... čo, možno mu Nepreceňoval križi... by som ho. Uh, nepodceňujem ho skôr v tom, že on je vždy pripravený silne podporiť všetko, čo naozaj môže uškodiť štátu. Teda čo, čo Igor Matovič vymyslí. A on dokáže identifikovať ako naozaj škodlivé, za to sa okamžite a náhlas postaví. A nebolo to napríklad v prípade Sputniku tak, že Dior Dimeši mu ten nápad nejakým spôsobom vnúkol? Vtedy sa vnúkol? skamarátili. áno, tam, tam to nemohlo byť inak, ako že mu vnúkol skvelý nápad maďarského ministra zahraničných vecí, ktorý to určite nerobil bez vedomia Viktora Orbána, ktorý tým nesmierne potešil Vladimíra Putina. Takže keby, povedzme to takto, že keby bol Dior Dimeši agentom nepriateľských krajín, ktoré chcú poškodiť Slovenskú republiku, nekonal by inak, ale my nevieme, či je. Nevieme, či je, napriek tomu si myslím, že to bolo takto nejako, že George na pravidelnom stretnutí so svojim riadiacím dôstojníkom. Do tohto by som fakt nešiel, toto sú také závažné obvinenia, naozaj trestnoprávne, že už keď hovoríš o riadiacich dôstojníkoch a podobne. Ja by som ho... Stále nenazýval, že agentom, špiónom. E, podľa mňa je to normálne, že užitočný idiot je termín, ktorý ho v tomto okamihu bezpečne pokrýva. Nedá sa mu nič vytknúť. E, koná ako užitočný idiot e, maďarských a rúských záujmov. A čo je vtipné, že Igor Matovič zase koná ako užitočný idiot Dimešiho záujmov. Čo, e, áno, ten vzťah je taký mnohovrstvený a komplikovaný podľa mňa sa tam nedá úplne jednoznačne určiť, že kto je v ňom šéf. Oni si obaja podľa mňa myslia, že oni sú dominantní v ich vzájomnom vzťahu. No vidíš, začal si to celé tým, že si povedal, že to nie je príliš komplikované. Myslím si, že to je trochu komplikovaný. Ináč teraz, keď sme sa opäť rozhovorili o Derdovi Dimešim, ktorému sme venovali aj veľkú časť nášho posledného rozhovoru, tak sa ozvali výhrady, že prečo, že sa, prečo, áno. prečo takému akože, nikomu poslaneckému náhradníkovi s 2870 preferenčnými krúžkami alebo tak nejako. No alebo je nebezpečný? Presne tak, lebo to nie je úplne hocikto, je to človek, ktorý ako sme povedali, záleží, ako si vypočítame ten vzájomný vzťah s Igorom Matovičom, ale majú na seba navzájom, respektíve nie len navzájom, ich vzájomné správanie má veľký vplyv na Slovenskú republiku, rozklady inštitúcií a, a ktorý z nich to robí vedome a ktorý nevedome nie je až také dôležité, ale sú to dnes jedny z kľúčových osobností v slovenskom verejnom živote, si myslím. Ich vzťah je napríklad pre mňa ešte zaujímavý v tom, že keby Igor Matovič úplne jasne nahlas nepovedal, že médiá ho nemajú radi preto, lebo nie je LGBTI, a keby Juraj Dimeši vyslovene nebojoval za zákaz vešania duhových vlajok zo štátnych inštitúcií, tak ja by som si povedal, že proste oni sa našli, hej, že to je že život, veľká životná láska. Ale stále môže byť, že politicky veľká láska medzi nimi. Vieš čo, toto by som sa napríklad vôbec neodvážoval hádať, že, že, či si rozumejú tak povediac osobne, hoci teda tam je trochu problém, ako ty si povedal, rozumieť si s Derďom Dimešim, lebo on v tej Slovenčine nie je úplne najsilnejší. To nemyslím ako, ako výčitku, kiež by som ja vedel napríklad tak po maďarsky, ako on po slovensky. Očka, otázka je, že či je on v maďarčine silnejšie ako v slovenčine tak pravdepodobne áno, nie? Či to len hádam? Mne on nepríde úplne ako najostrejšia ceruska v peračníku. Ono to bol naozaj taký malomestský bol on tuším, že prednosta mestského úradu v Kapušanoch. že nebol to nejaký veľký lumen. Dostal sa na kandidátku, nejak nedostal sa do parlamentu, tých preferenčných krúžkov fakt nemal veľa. Kapušany nie sú až také malé mesto. E, šiel tam ako náďov náhradník sa vlastne dostal do parlamentu. Čiže to je taká šťastná súhra náhod, že on ani sám podľa mňa nerátal s tým, že to dotiahne až takto ďaleko. E, on si aj tú svoju maďarskosť vlastne uvedomil, až keď to začalo byť zaujímavé, lebo na kandidátke bolo ešte Juraj Dimeši, teraz je to už dôsledne Dörd Dimeši. Podľa mňa v okamihu, keď sa on dostal do výhodnej pozície, tak Áno, viem si predstaviť, že sa s ním začali zrazu rozprávať zaujímaví ľudia, ktorí, ktorí ho ohúrili a ktorí mu ukázali jeho novú životnú perspektívu a ktorí mu možno radia. A potom, že, že tak nejak sám v seba. Týchto... To sa stáva politikom, to je pravda. že aký je charakter tých rozhovorov, že naozaj by som si netrúfal povedať, že on má nejakého riadiaceho dôstojníka. Ani si to nemyslím. Ale keby to bol naozaj, že občan Maďarska, ktorý vyslovene presadzuje záujmy imperi- imperiálne záujmy Viktora Orbána, však Maďarsko nikdy nebolo imperium, ale oni to tak cítia. Ne, ne, nerobil by to inak, teda, keby, keby presadzoval maďarské irredentistické záujmy. Či to robí z presvedčenia, z nedostatku intelektu, že nechápe dôsledky svojho konania, to, to, my teraz netuším, ale v zásade nám to môže byť úplne jedno. Dôležité je to, že je to nebezpečné, lebo uňho naozaj vidíš, že on bude silne podporovať čokoľvek, čo je schopné rozkladať demokratické inštitúcie, politickú scénu, hodnotové nastavenie Slovenska. Čím budeme ďalej od Európskej únie, od, zá, od západných hodnot, tým lepšie pre Dimešiho. Matovič toto podľa mňa vôbec nevníma, pretože on nevníma hodnoty. Takže jediná hodnota v, v slovenskej politike je Igor Matovič. Absolutne a to je, to je, že tá absolútne najvyššia hodnota. A keď bude mať pocit, že táto hodnota sa rozvíja, respektíve deje sa niečo v jej prospek, tak sa k tomu prikloní. No ale toto bude mať... Respektíve, veď bavíme sa o tom preto, že máme nejaké vzťahy v koalícii. Ľudia majú radi predvídanie... Ja sa toho zvyčajne stránim, ale v tomto prípade, keď... Veď vidíme, že tá, tá koalícia je naozaj rozhojdaná. Hej, že Richard Sulík teraz vraví, že nebude chodiť na rokovania koaličnej rady, k tomu sa ešte dostaneme, ty, ty, máš, ty si k tomu nabral. Veľmi zaujímavý mm -hmm. komentár, ktorému mám množstvo výhrad. Uh, Igor Matovič presadzuje zvyšovanie daní, aby vraj mohol zvyšovať platy učiteľov a navzájom sa teda predovšetkým Igor Matovič obvinuje všetkých okolo seba vlastne z ťažkých zločinov. Podľa teba taká koalícia, že to sa dá vydržať, akože, aby zostala, veď už sa bavíme o tom, že je to vlastne nominálna koalícia, že ona už taká virtuálna, ale napriek tomu stále existuje a ja som naozaj zvedavý, že, že či toho Richarda Sulika oteľ vykope. Lebo o to podľa mňa ide aspoň tak sa správa Igor Mantovič úplne zjavne. Podľa mňa ho nakoniec bude musieť vykopať, aj keď nechcel, lebo on chce, aby to vyzeralo, že to bola Sulíková chyba, že on sa zdvihol a povedal, že odchádzame z koalície. Tak to som myslel to vykopanie, že ho donúti vlastne k tomu, aby už Richard Sulík si načerel do svojej osobnej dô, dôstojnosti a povedal, že tak toto teda už nie. Ja som mal z toho taký ten dojem, že, že malý Igorko už muche vytrhal krídla, aj všetky nožičky a tá mucha už teraz nič. Hej, akože už, už nie je z ňou žiadna zábava. Ani už, za už nemece. Už sa ne, nemece, ne, z, zjavne už sa nehýbe, tak ako čo už iba rozpučiť. Len malý Igorko nechce, aby ho videli, že on pučí muchu. Čiže on ju buď nechá, nech sa tam dotrápi sama, a pokiaľ mucha nejakým zázrakom prežije, bez krydela, bez much ešte nejaký čas, tak podľa mňa ju nechá tak, lebo je mu momentálne ten Richard Sulik akože v čom škodí. Už sa s ním musieť hádať ani na tých koaličných radách, o ktorých teda ja si myslím, že je fajn, že ne nemal by tam chodiť nikto podľa mňa. Uh, Igora Matoviča vrátane v parlamente mu fašisti zahlasujú, za čo bude potrebovať, keď to s nimi vyhandluje a zjavne to s nimi vie vyhandlovať, veď, že on napokon povedal, že poslanec Belusky je podľa neho jeden z desiatich najinteligentnejších v parlamente. Toto ma inak až tak neprekvapilo, lebo z jeho pohľadu to tak naozaj môže vyzerať, lebo zober si, že my dvaja máme tak, hej, že priemernú inteligenciu, ty by si dokázal určiť, že ktorý z takých tých naozajstných géniov typu, že Stephen Hawking, Albert Einstein, že kto z nich je inteligentnejší, nedokážeš. Asi Čiže práve, Igor Matovič, keď príde do parlamentu, tak je tam minimálne 140 ľudí, medzi ktorými on z podstaty veci nevie určiť poradie. A určí ho podľa toho, že kto je mu v tomto okamihu sympatickejší. No a s tým Belúskym si sadli. Vieš čo, toto je od teba zlomyselné. A akože rozumiem tomu vtipu, všetko je v poriadku, ale treba povedať, že je to vtip. Igor Matovič je, je, je takmer všetko na svete v zmysle nadávok, ale nie je hlúpak. On, on naozaj nie je hlúpak, on je... Uh, u nás na vidieku by sme povedali, že on je proste bystrý ako opica. To znamená, jeho nebrzdia charakterové, hodnotové alebo vkusové bariéry. To znamená, má dostatočný intelekt na to, aby si vyrátal, respektíve, aby si uvedomil, čo chce a viac menej, ako sa k tomu dostane. Toto robí dlhodobo, ako vidíme, sa mu to darí. Počkajte, taká tá fluidná inteligencia, že v tom úplne primitívnom, alebo to, to je v tom najbazálnejšom zmysle slova, že schopnosť prispôsobiť sa zmeneným podmienkam, že on vždy dokáže rýchlo vymyslieť niečo, čo v tej danej situácii pre ňoho v tom okamihu funguje, ale nie je schopný, že domyslieť o 3 minúty dopredu. To už je... Ja považujem ne, ne, za ne, niečo iné. To ne, už ne, nie že sme psychológovia, nemôžeme ho diagnostikovať, ale ja ho beriem ako mimoriadne kreatívneho, ale práve nie pri veľmi bystrého. On sa, on sa tak vie vynájsť, vie vymyslieť veci, ktoré sú smiešné a fungujú na široké masy, ale potom má tieto záchvaty nápadov, ktoré na prvé počutie sú už že hlúpe, typu, že kobercový víter nosov. A keby ti to aj neprišlo na prvé počutie hlúpe, tak si sadneš s dvoma lekármi, ktorí sa v tom vyznajú, za 5 minúty vysvetlia, že prečo je to hlúposť. V tomto on je obdarený ešte jednou schopnosťou, teraz pre divákov poviem, že nie, že by som bol s Igorom Matovičom nejaký kamarád, ale keďže som nejaký ten piatok pôsobil v takej tej politike v teréne, tak ho poznám, tak povediac, osobne nie ako kamarád, ale teda z mnohých politických aj, aj menej formálnych rozhovorov. No a on je obdarený, okrem podľa mňa aj, aj inteligencie, je obdarený aj takou mimoriadnou schopnosťou nevidieť veci, ktoré vidieť nechce. Ja si to pamätám, keď on je totiž aj taký... No konzervatívny je zlé slovo, on je taký kresťanista, taký, taký síce vydlácky, akože nemohol by sa porovnávať ja neviem, s Jaroslavom Daniškom alebo Vladimírom Palkom, ale tak nejak inštinktívne k tomu inklinuje. A pamätám si to už dávno, ja, 10 rokov, sme sa tak rozprávali v parlamentnom foaje a on tak medzi rečou spomenul, toto bola vtedy taká obľúbená téma zase s tými homosexuálmi čosi, a on že, veď oni rozprávajú, že to je akože, že to je mm, vrodené. Ale že keby to predsa bolo vrodené, veď vieme, že homosexuáli sa nemôžu rozmnožovať, tak vlastne tým pádom by to vlastne akože v priebehu jednej až dvoch generácií uh, akože že zanikli, že, že by vyhynuli homosexuáli. A ja tým chcel povedať, že to je vlastne naučené správanie, ak som to tak uh, od neho pochopil. A ja na to pozerám, že a, a vy akože rozumiete napríklad e, rozdielu, že, že je niečo dedičné a vrodené, že, že to je ako, sú proste odlišné veci. Hej, že, že nemusí to byť dedičné, ale proste sa s niečím narodíte ako s nejakou mutáciou, aj je to blbý výraz alebo tak. A on proste, že, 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 proste, že nie. Teda, keď už dáme nabok to, že homosexuáli sa napríklad môžu rozmnožovať, hej, to sa na, napríklad aj pomerne často deje, a on to proste ako, že, nechcel vidieť. Zvlášť, to vôbec tomu prinútiš, aby žili v manželských zväzkoch Čiže toto tlákom. on dokáže. A to dokázal napríklad aj pri tom plošnom vytieraní nosov. Vieš, ktorý trepal o tom, ako my budeme akože ostrovček slobody v Európe a nás sa to vlastne Dobre, nedotkne. Po, poviem to inak, lebo áno, ja mne sa aj takto brídi, hej, že niekoho zhádzovať, že hlúpi je, lebo to je, to je taký veľmi flexibilný pojemok, že tu sa titulujú ako hlúpáci ľudia, ktorí sú úplne gramotní, majú normálne že stredoškolské vzdelanie, aspoň s maturitou, sú schopní obsluhovať informačné technológie, proste vedia robiť s internetom, vedia si založiť účet na Facebooku a potom tam píšu, čo si myslia a my ich titulujeme hlúpáci. To je taký ten normálny priemer, hej. toto nie sú že idioti. Uh, Čiže toto by som ja ani asi o Igorovi Matovičovi nepovedal, že je úplný hlupák, ale jeho asi dobré vystihuje to, že on, on, pôsobí, že on má tú vysokú školu, už, už ako ju urobil, tak ju urobil, ale má ju, ale máš pocit, že vynechal strednú aj základnú. Ja mám pocit, že... Je mu chyba orientácia naozaj v základných pojmoch, vzťahoch, ale zase treba povedať, že on si tie pojmy osvojuje. On občas niekde niečo začuje a potom to, rád potom to používa. tak náhodne používa. A niekedy to použije aj správne a niekedy mu to tak trochu zmutuje. Tak na, Napríklad ako keď sa navážal do právneho puritanizmu ľudí, ktorý, ktorým sa nepáčilo spôsob, akým presadili ten bagrový prorodinný balík. On chcel zrejme povedať právny purizmus, no ale tak keď on počul niekedy o puritánoch a potom purizmus no tak kto sa v tom má vyznať, proste on to takto nejako zlepí a povie hoci kedy hoci, čo to je pravda. Čiže mňa prosto nepre, neprekvapilo, že be mu prišiel ako jeden z desiatich najinteligentnejších, lebo on si naozaj... On by túto diskusiu neviedol. Pre ňoho je inteligentný človek, ktorý hovorí to, čo sa jemu páči. To v zásade úplne sedí. No a keď sme pri Igorovi Matovičovi a tej a, koaličnej rade, tak ja si myslím, že už nastal čas teda, aby som sa ťa spýtal, lebo napísal si komentár tento týždeň, v ktorom si povedal, že dobre, že Richard Sulík nechodí na koaličnú radu, lebo by tam vlastne nemal chodiť nikto, lebo taký orgán nie je ústavne podložený, takže je vlastne protiústavný, ak som to dobre pochopil. Je neústavný, to nie je proti, protiústavný, takže protizákon a nezákon nie je úplne to isté. Dobre, nenechal si sa naviesť do tej pásce? Nie. No. A, a že prečo, v čom je podľa teba ten problém tej koaličnej rady? Je to narušenie princípu delenia moci. Lebo na koaličku, keď sa na to pozrieš realistické, práve tým, že ona nemá ukotvené žiadne pravidlá, tým, že to, to nie je orgán, ktorý je ustanovený nejakým zákonom a má dané nejaké pravidlá, na koaličnú radu väčšinou t s malými výnimkami chodia šéfovia strán, ktorí sú v exekutíve z pravidla. Väčšinou to je nejaký premiér, podpredseda vlády, tieto funkcie si oni medzi sebou delia, výnimočne je niekto z nich predseda parlamentu. A v podstate oni sa tam dohadujú o úplne že najzávažnejších politických rozhodnutiach, kde oni v podstate nariadujú potom svojim poslancom, že my sme sa takto dohodli na koaličnej rade a takto budú naši poslanci hlasovať. Čiže ľudia z exekutívy nariadujú zákonodarnému zboru, ako bude hlasovať. A toto môže vyzerať ako formalita, ale podľa mňa nie je, lebo aj tá koaličná zmluva, veď, vieš, to je z právneho pohľadu, to je zdrab papiera, ktorý nie je dobrý na nič, lebo rovnako, rovnako si to môžu povedať pri spoločnom obede po voľbách a ono to nie je také široké a rozsiahle, aby si to nedokázali pamätať, keby si to pamätať chceli, že nepotrebujú mať na to papier. Už to samotné, že, na to, že oni cítia potrebu mať na to papier, niečo hovorí o ich nejakých etických kvalitách, že kto sa na tom podiela, kto sa toho zúčastňuje. Okrem toho to nemá pravidlá, že kto vôbec môže chodiť na tú koaličnú radu, že tam by mohol kľudne chodiť, ja neviem, že za vlády smeru nejaký, že Norbert Böder a a dohadovať sa s ostatnými, že, že ako to bude povedzme, v polícii, lebo, lebo nič mu v tom nebráni. Nie, nie je na to zákon, nie je na to predpis. Čiže podľa mňa to narúša delenie moci tým dokumentom, ktorý je naozaj že záväzný a, a no. je institucionálne podchytený, je programové vyhlásenie vlády. Čiže naozaj tie politické strany predtým, ako zostavia koalíciu, sadnú si, dohodnú si nejaké programové priority, potom vytvoria nejakú vládu, dohodnú sa na nejakom programovom vyhlásení vlády, to im parlament musí schváliť, inak nemajú dôveru. A to je ten dokument, ktorého by sa mali držať. Vláda samozrejme má legislatívnu iniciatívu, ale to si majú dohodnúť členovia vlády medzi sebou na vláde potom to dajú do parlamentu a tam je zase na to poslanecké grémium, aj tie predsedové klubov koaličných sa môžu stretnúť aj sami a sa dohodnúť a si vysvetliť veci. Ale koaličná rada je niečo, čo nemá oporu v žiadnom zákone. Podľa mňa toto delenie moci narušuje e, z podstaty veci. A hlavne ústavný činiteľ, to nie je úplne, že ty ako občan môžeš robiť všetko, čo ti zákon nezakazuje. Ako ústavný činiteľ môžeš v podstate robiť to, čo ti ústava vymedzuje, že môžeš a robiť máš. No. Čiže zúčastňovať sa na nejakom takomto, že e, na činnosti nejakého, že mimo ústavného alebo neústavného orgánu, ako keby to robili, lebo to si myslím, že nejaké politické dohody sa robia všade na svete, aj vo veľa vyspelejších demokraciách, ale tí páni si niekde sadnú v klube, dajú si kávu, koniak, cigaru, dohodnú sa medzi sebou v tichosti a potom to ide tým normálnym, riadnym inštitucionálnym procesom ďalej ale u nás sa tvária, že to je ako keby to bol nejaký že oficiálny orgán, vieš, ktorý sa stretáva za účasti novinárov, kamier potom dávajú vyhlásenia. Igor Machtovič dokonca prišiel s nápadom, že prečo by sme to nemohli streamovať naživo. Ako, pardon, ale my tu že už úplne kašlame na nejaké základy že právnej kultúry. Neviem, kde začať. Lebo. Práš akože, že? Napísal som si, že niekoľko poznámok a musel by som dlhšie uvažovať ako to celé sformulovať. Lebo, ja som bol lebo, zákerný, ja som sa o tom radil aj s ústavnými právnikmi a vidia to veľmi podobne ako ja. To je zaujímavé, lebo ja som v živote vlastne od, od nikoho kvalifikovanejšieho takýto názor nepočul, okrem toho, že sa im tá. Hm, tá koaličná rada nepáči. Toto je akože legitímne, ale podľa mňa presne, ako ty si povedal, to politické fórum, lebo to politické fórum jednoducho musí existovať z podstaty veci. Proste niekde tento typ dohôd bude uzatváraný. Akú bude mať konkrétnu podobu, podľa mňa to nie je dôležité. Ako ty si povedal, to je to, že nie ústavný orgán, preto nie je záväzný. Jeho rozhodnutia nie sú nejako záväzné. A preto aj ty, keď vravíš, že uh, ústavný činiteľ môže robiť len to, čo mu dovoluje zákon, áno, ale on neprestáva byť občanom. Igor Ma minister financí Igor Matovič je aj ako minister financí Igor Matovič stále aj občanom Igorom Matovičom a má samozrejme plné právo napríklad z poverenia e, strany obyčajných ľudia e, zúčastňovať sa na, na nejakom fóre, kde sa uzatvárajú politické dohody. To je proste podľa mňa úplne zrejme. Ale zaujalo ma, čo si vravil o, o tom narúšaní e, delby moci. A toto je e, ináč moja obľúbená téma. Ono sa, to tak, ono sa to myslím, že verklíkuje už stredoškolákom, ak nie skôr, hej, že to Montesquieu a, a duch zákonov a legislatívna, exekutívna a justičná moc a, a že teda majú byť prísne oddelené, akurát to je úplný nezmysel. Špeciálne v prípade parlamentných systémov, ktorým je aj Slovenská republika, je predsa úplne zrejmé, že exekutíva je odvislá od parlamentu. Že, že tu sa hrať na nejakú delbu moci je úplne absurdné. Ale exekutíva je... by sa mala zodpovedať zákonodárnej moci nie naopak, ako to u nás často vyzerá. Nie, nie nevyzerá. Tá exekutíva je odvislá od parlamentu. Teraz je úplne jedno, že, že predseda tej strany je, je napríklad vo vláde, ale on je v tej vláde z poverenia parlamentu. On je vo vláde vďaka tomu, že po parlamentných voľbách sa ustanovila parlamentná väčšina a tá parlamentná väčšina vykreovala vládu a dala jej dôveru. V okamihu, keď tá vláda stratí dôveru parlamentu, tak teda, parlament jej napríklad odníme to poverenie a tak. Čiže tu sa hrať na, na dielbu moci je podľa mňa úplne absurdné. Dielbu moci na, naozajistnú majú napríklad v Spojených štátoch. Hej. Tam sa proste volí uh, exekutíva priamo. Ináč neviem, koľko ľudí si to vlastne uvedomuje, ale akože keď volíš amerického prezidenta, tak vlastne ako keby si volil, že predsedu vlády, ktorý ale nepotrebuje žiadne poverenie parlamentu. Parlament ho nemá uh, žiad... o, má oveľa silnejší mandát v podstate, ako ktorýkoľvek uh, slovenský premiér. Uh, a ešte je tam dvojkomorový systém. Čiže v tomto nevidím absolútne e, žiaden problém. Že to nariadenie, tiež to, čo ty vravíš, no len aj ty, nariadil, len aj ty, je hovor aj ty hovoríš o tom, že áno, že vlastne vláda by sa mala zodpovedať parlamentu, nie Ale parlament takto aj je. vláde. Ale takto presne aj je. Parlam Formálne. De, de facto to takto nie je naozaj. Ako, ne, nechceš mi povedať, že keď Igor Matovič e, príde do parlamentu, takže jeho šéf klubu mu povie, že... My sme sedeli na grémiu a sme sa dohodli medzi sebou poslanci, že toto je pre nás nepriateľné. Nie. Nemôžeš Lebo to... toto by bol ideálny stav. Nie, nebol by to ideálny Vtedy je to kontrolný mechanizmus. Nie, bolo by to úplne chore. Ten predseda klubu... Veď u nás je parlament, volíme na základe politických strán. Hej. Teraz je úplne jedno, či je to dobré alebo zle. Ja si myslím, že dobré, ale odložme to nabok. A, a tie Dobre poli... by to bolo, keby sme mali politické strany. A tie politické strany získavajú mandát vo voľbách Najmä, a, a, a dôležitou osobou tej politickej strany je samozrejme predseda, ktorý má istý typ rozhodovacích kompetencií a, a na tých stranických fórach sa uzatvárajú rozhodovania. To znamená, bolo by veľmi zvláštne, keby člen vlády Igor Matovič ako predseda Oliano mal na niektoré veci zásadne iný názor ako jeho poslanecký klub, lebo názory poslaneckého klubu straníckého, sa tvoria na straníckej pôde. Čiže to, toto je proste integrálne spojené. Tam, tam, tam je, proste, akože je nezmysel hľadať tam nejaký rozpor. A, a potom ten parlament dáva proste, e, moc vláde, ktorú jej zase môže kedykoľvek odňať. Čiže dívať sa na Igora Mátoviča ako na, na člena vlády, je, e, ktorý akože podľa teba nesprávnym spôsobom rozkazuje parlamentu, e, nie je správny pohľad. On je, na neho sa treba dívať, ako na súčasť najsilnejšej parlamentnej politickej strany, ktorá vydáva pokyny proste ostat... No, pokyny. Treba sa len pozerať ako na majiteľa najsilnejšej Ale toto to už to, to už Ktorá inám. má zamestnancov v parlamente, lebo väčšina tých poslancov nie je členom Oľano. Ale to už sa rozprávame o, o stranickom systéme a, a, tak ďalej. A, no, a systém strán. je u nás úplne pokrivený. Dobre, Mňa ale hovorím, to je iná téma. rada Dráždí už odkedy existuje že oni sa tvária, ako keby toto bol nejaký normálne ústavou zakotvený, formalizovaný Nie, nikto orgán, ktorý má právo nikto sa rozhodovať. Nie, nikto sa takto netvári. Sú výnimky. Sú výnimky. Na koaličnej rade sme sa takto dohodli, takto budeme hlasovať, tento zákon prejde, toto neurobíme, s týmto súhlasíme. No, to znamená... Že... Veď, ale... Nedá sa to aspoň robiť, že kultúrne, že potichu? ale. Mne sa zdá toto, že úplne kultúrne a normálne. Veď koaličná rada vzniká opäť proste dohodou tých politických strán, ktoré utvorili vládu. Čiže tak nepovedz si, že koaličná rada, ale my politické strany, ktoré tvoríme parlamentnú väčšinu, uzniesli sme sa na takomto riešení politických sporov. To, je, to proste nemôže byť inak či to nazveš koaličná rada, alebo rúžový trpaslík, alebo presne nejaké široké fórum. Však áno, mohli by sa tam stretávať, že asi 130 ľudí, hej, poslanci a členovia vlády a podobne a takýmto spôsobom hľadať konsenzus, ale zároveň, čo by bolo dosť nepraktické, alebo môžu sa dohodnúť na nejakom mechanizme, ako budú v rámci tých strán, del kde sa utvorí nejaký názor napríklad a budú delegovať nejakých ľudí, ktorí potom budú vyjednávať v mene tej strany. No, tak te mne sa toto technicky zdá úplne to legitímne. de facto funguje naozaj ako keď sa stretnú hlavy mafiánskych rodín a nepotrebujú sa pýtať svojich vojakov, čo si o ich rozhodnutiach myslia. Hovorím, potom už sa rozprávame o, o, tom, ako fungujú politické strany, čo je bez pochyby zaujímavá téma, ale podľa mňa iná. Ale teda, keď si vravel o tom, že, že sa tvária e že sú aj nejaký ústavný orgán. Ja si myslím, že netvária. Musíš naozaj hľadať s istým typom úsilia, aby si našiel takého ozembucha, ktorý to dokáže. A treba povedať, že súčasná koalícia takého človeka našla. Čiže logicky ho nemohla len tak obísť, tak z neho urobila ministra vnútra. Takže e, napríklad Roman Mikulec vydal prípis a, a myslím, že už, už, ich je viac takýchto prípadov, ale myslím, že to bolo menovanie nejakej prednostky obvodného úradu v Banskej Bystrici alebo také čosi. A normálne do oficiálneho dokumentu ministra vnútra napísal, že z e, poverenia koaličnej rady alebo proste na základe rozhodnutia koaličnej rady menujem vás tým a tým. Toto si skoro nikto nevšimol, okrem takého politického krúžku, čo máme s kamarátmi. A aj sme sa dosť porozčulovali, ja som to myslím, že spomenul aj niekde v komentári, a každému to bolo naozaj, že úplne, úplne jedno. Toto ja napríklad už považujem za problém, toto je... A akože nie je to, že nejaký ústavno-mocenský problém, veď to je len hlúpa formulácia, ale veď aj štábna kultúra nejaká by mala byť zachovávaná a, a, a teda nemá napríklad minister vnútra, by tomuto mal rozumieť. Teda ja predsa nemám akože úplne veľké očakávania. Nie? Máš. <zýkujem> tak budem, do, bo, budem sa dobe, Poďme sa rozprávať o veľkých očakávaniach. Tak ja by som očakával, že bývalý vojenský špion nikdy nemôže byť minister vnútra. Ja, ja potom by si ešte povedal, že špion by nemal kandidovať do parlamentu v čase, keď je ešte špion, Áno, napríklad... Čiže... Bež, na počiatku každej frustrácie nejaké neprimerané očakávanie. Neočakávaj. Myslím, že včera som napísal do komentára, tú formuláciu používam rád, že nádej je prekurzorom sklamania. Ono to takto naozaj je. E, ja mám nádej definovanú inak. Ja mám nádej definovanú ako e, opak racionálne očakávateľného výsledku. Ale, teda, ale ľudia ju vraj potrebujú. Ale nepresvedčil som ťa ináč, že, že v ničom v tej veci koaličnej rady. M Aspoň znak nejakého argumentu to delenie moci by si mi neuznal, že, že, teda, že tam mám niečo pravdu, že, že tá moc je zjavne proste, že spojená, že táto výhrada by napríklad mohla neplatiť. Čo? Ona, ja si myslím, že toto má oveľa viac vrstiev a teraz, že tu, tu ľudí ubijeme nejakým že akademickým pochyli... seminárom na tému trojdelenie moci. Pokiaľ sa nebudeme ani tváriť, že to existuje a že to berieme vážne, tak to nebude existovať a nebudeme to nikdy brať vážne. A podľa mňa Koaličná rada je jeden z tých faktorov, ktoré úplne otvorene hovoria, že na, prosím vás, aké delenie moci kašlite na to. To je, to je pre to študentov politológie. Ale ona má učetnic. naozaj pravdu. My tu naozaj nemáme proste oddelenú legislatívnu a, a exekutívnu moc. Keď, keď sú proste, je úplne zjavné, že ty voľbami do parlamentu volíš vládu. Veď to tak ľudia berú. nie, Že, že ideme vymeniť Roberta Fica, ktorý je premiérom. Čiže ideme tam dať iného premiéra. To, to ľudia to proste, a, a majú pravdu. Veď to je úplne zjavné a zretelné. Tie moci sú proste spojené. Veď to je napísané v ústave. Že vláda sa zodpovedá parlamentu tak aké delenie moci? Vieš si predstaviť, že by si mal napísané v ústave, že, že súdna moc sa zodpovedá parlamentu a potom by si sa rozčuloval? To je trochu ako keby si povedal, že súdna moc predsa nie je nezávislá, lebo zákony, podľa ktorých musí rozhodovať, vytvára parlament. To je niečo iné. To je niečo iné. Sú to veci, ktoré sa dajú oddeliť do nejakej miery. Nemôžeš samozrejme v konečnom dôsledku, že je to celý štát je jeden celok. Čiže úplne sa oddeliť tie moci od seba nedajú, ale tváriť sa, že vlastne celé to delenie moci je nezmysel a ani nám to netreba, je cesta do pekla. Ja si myslím, že delenie Lebo no exekutívnej okay. a legislatívnej moci je, je, odbúra, je nezmysel. Preto sa tým to akýkoľvek nerobí? systém brzda protivách. Nie, Brzdy Mám. a protiváhy máš vlastne uh, to nemáš. súd. No máš. to súdnictvo naozaj, tomu rozumieme, prečo existuje zvlášť, je to tak na celom svete, v každej demokratickej krajine, ale či je exekutíva a legislatíva oddelená, je podľa mňa v zásade irrelevantné. Máš množstvo, drvivú väčšinu krajín, kde sú naozaj spojené, máš nejaké krajiny, kde sú v našej krajine sú spojené úplne zjavne hej, a v druhej väčšine parlamentných krajín. To by som sa aj pohádal s Bárským. Potom máš krajiny, kde je to nejako fluidné, hej, že ukrajinský e, systém bol takýto alebo, alebo ruský nominálne, hej, inak tam samozrejme vieme, kto tam vládne, e, alebo francúzsky a potom máš a tých krajín je naozaj máličko, kde sú tie moci naozaj oddelené a, a napadne mi teda prvá len Spojené, spojené štáty. štáty. Čiže... Ale, ale myslím, že, že už sme teda umorili už sme ľudí, týmto, ľudí týmto, týmto, týmto. exkurzom. Uh, tak skúsim niečo zábavnejšie. Uh, som si všimol dneska ráno, že Igor Matovič neváhal a už si dal vylepiť billboardy. Uh, rovnako ako Boris Kolár, ten ešte pred týždňom, ten, ten vylepil billboardy, že nájomné byty sú realitou. To je úplne perfektné. Myslím si, že, že ľudia sa na tom uh, že, že dosť zabávajú myslí týmto, že schválili nejaký zákon, ktorý možno vytvorí podmienky na to, aby sa stavali nájomné byty v nejakom väčšom rozsahu, čo Boris Kolár prekladá do mm, nájomné byty sú realitou. Tak Igor Matovič si teraz vylepil billboardy, že slúbili sme 200 eur na dieťa, splnili sme. A ešte taká tá fajka tam je, samozrejme, ich. A mňa tam zaujalo niekoľko momentov. Jeden je ten, teda, to pokazila. Že, že poprvé ešte to nie je akože že, splnené, ešte musia zašlapať to prezidentky veto, čo sa im bez pochyby podarí, potom uvidíme, čo ústavný na to ústavný súd a tak. No ale potom ma tam zaujala taká vec, že oni to v skutočnosti neslúbili. Že keď sa pozrieš do volebného programu Oliano, tak nájdeš tam áno zvýšenie daňového bonusu na dvojnásobok, to je pravda, to tam je. Ale napríklad, že krúžkovné za 400 miliónov, tam napríklad, že nenájdeš formuláciu 200 eur na dieťa, tam nenájdeš. To je proste vec, ktorú si Igor Matovič vymyslel niekedy po voľbách, to tam niekedy načarbali s Hegerom a, a, tak nejak si to poschvaľovali. A ja teraz neviem, že ako to nazvať. Hej, že, či je to... Mm, ja volebný podvod to asi nie je. Ja som už rozmýšľal inak, že tie krúžky, že či my tomu rozumieme správne, či to nie sú nejaké, že kovové krúžky alebo drevené krúžky ktoré môžu tie deti dostať lebo mne to už úplne prípada ako keby mal Igor Matovič nejakého dobrého kamaráta ktorý má fabriku na vyrábanie krúžkov a ktorý momentálne fakt nemá žiaden odbyt, nemá žiadne zákazky a že preto tam treba dať tých 400 miliónov aby na tom Matovičov kamarát zarobil to, Bohužiaľ, takéto je to, by rád... to možné, že tomu len zle rozumieme semanticky, že to nie je krúžok, že budem chodiť, ja neviem, na gymnastiku alebo na futbal, ale že dostanem nejaký krúžok, medený, drevený, hliníkový, ja neviem, možno zbierať. Že keď ako sme mali kedysi tak áno, teraz... všetky druhý krúžkov a budú si deti meniť medzi sebou krúžky a tak. Je to, je to drevený za, krúžok za 400 a... eur alebo ako kovový za 800 a tak, hej. No... Je to zaujímavá predstava akurát je to možno príliš racionálne na Igora Matoviča, Ej, akože síce pre nás ako občanov by to bola hlúposť, ale aspoň by to malo to rácio, že zarobilo by na tom ten kamarát Igora Matoviča. Nie je to ten prípad, naozaj je to tak, že, že on si proste niečo vymyslel, že, že ľudia v raj alebo deti túžia chodiť na nejaké krúžky a myslím, mimo školskú záujmovú činnosť. Ešte si viem predstaviť tú situáciu, že u Matovičovcov doma pri raňajkách, že, že Igor potrebuje robujem 800 eur. Na no ti je zase 800 eur? Dievča tam na krúžky. To, toľko mi dávame na krúžky? To, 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 toto to, musí zaplatiť štát. Nemohlo to byť takto. Z časti by sa to vysvetlovalo, lebo teda, ak je Igor Matovič niečím povestný, tak je to tým, že zo svojich vlastných peňazí nerozdáva peniaze. Nerad tak... platí a teda nerád platí zo svojich peňazí niečo, inak platí veľmi rád a hlavne on nikdy neurobi nič, že on, on nevymýšľa veci, že náhodne. Vymýšľa veci, ktoré sú nejakým spôsobom pre neho užitočné. Vieš, čo? Ten Ona nápad nejaké... musí mať racionálne jadro. On na to niekde prišiel, že prečo on chce tie krúžky. Je mu to tak skrslo. Je, je mu sa proste tak, jak sa mu hocikedy, hoci, hoci čomu napadne, hej, presne celoplošné výterové testovanie. Nikdy mu nenapadne hocičo. Ja nápadne napadne niečo, čo má nejaký osobný benefit. Tu som opatrnejší. Záleží čo Aj tam vysvetlo, že osob... pozná človeka, ktorý vie nakúpiť veľa testov naraz. Vysvetlo, ale to, toto nemáš ako preukázať, že tam sa naozaj niečo... Akože niektoré z tých vecí vyzerajú zvláštne, ale, ale nedá sa to uh, nejako preukázať. A môže to byť aj tak, že ty to, dostaneš to, to, to nápad... sme si o... hovorili aj o našich ľuďoch Roberta Fica, že to sa nedá dokázať a potom, vieš, dôjde k zmene mocenskej garnitúry a keď sa v tom niekto začne hrabať, zrazu sa aj dôkazy nájdu. Čiže počkajme si. Počkaj, to, že bolo niekde napríklad e, e, zneužité verejné obstarávanie a tak, ešte neznamená, že to verejné obstarávanie bolo zriadené s úmyslom, aby... Poprvé sa to rozkradlo a podruhé, aby to bola nejaká konkrétna osoba. To je, to je naozaj... Ja, ja vôbec nevylučujem, že ľudia okolo Igora Matoviča... Uh... No mohli mu vnúknúť. Mohli niečo nápad. napríklad vnúknúť, ale to neznamená, že to bolo ako, že, uh... že on to vymyslel, hej, tento typ obchodu napríklad. Takže a pri týchto krúžkoch je, je to ešte komplikovanejšie, lebo to má byť naozaj rozdistribuované krížom, krážom po celom Slovensku. Že tá... Má byť, myslím, nejaká zriadená nejaká firma, ktorá vlastne bude dohliadať práve na tú distribúciu krúškovného a fungovanie krúžkov. To má byť nejaká štátna aplikácia, a že vlastne štátna agentúra na to bude nejako dozerať, aby sa to nezneužívalo a tak. A, ale nemá to byť súkromná firma, ktorá by bola schopná produkovať zisk. Možno aplikáciu do súkromná To, to, to súkromná nemusí firma. byť o tom, že máš bratranca, ktorý na tom zarobí, že 10 miliónov. To môže byť, že máš bratranca, ktorý je dlhodobo nezamestnaný a nezamestnateľný. A dostane tam pekný plat. Že urobíš z neho šéfa agentúry pre dohľad nad krúžkami, aby dostal plat aspoň 3275 eur a kvôli tomu rozfláka 400 miliónov ročne. Napríklad... To sa mi, mi naviga, že nechce veriť. To... Ja tiež mi to nepríde úplne pravdepodobné, teraz len tak nahlas špekulujem, stále sa snažím nájsť ten motív, lebo všetkému ostatnému v tom balíku rozumiem, aj keď s tým nesúhlasím. Ale nemusím, aj ja tko naozaj Igor Matovič nie je povinný uh, riadiť financie tohto štátu, aby som ja pokojne spával, že štát Vôbec neskrachuje. Uh, on dostal mandát, ja som sa o neho ani neuchádzal, čiže potiaľ je to v poriadku. Rozumiem tým veciam, sú také normálne, populistické, že poďme ľuďom dať nejaké peniaze. Uh, aj tam je to veľmi neisté, lebo v podstate tý, podľa mňa tá cieľovka, po ktorej on ide, uvidí z tých peňazí veľmi málo a bude trpko sklamaná a bude to veľmi kontraproduktívne, ale dobre, ok, to je jeho rozumiem krúškovnému nie som v stave porozumieť. Veď to môžeme len hádať, tak ja, ja si skúsim urobiť taký myšlienkový experiment, že, že ako to asi bolo. Poprvé, podľa mňa, je mu to naozaj nejako, že nápadlo, že sa mu to zdalo, že to je vlastne pekné, keď deti robia nejakú mimoškolskú činnosť a, a potom mu to začalo nejako šrotovať v hlave a zakomponoval si to do toho svojho celku. Hej, on napríklad chcel, aby to bola akože okrúhla suma, to, napríklad, aby mohol dať na billboardy, že 200 eur na dieťa, ono je to oveľa komplikovanejšie ale teda povedzme si, že, je to 200. Hej, tak tých 40 mu tam vlastne, že dobre zapadlo, lebo už si predstavujem, ako nad tým rozmýšľal, že no urobíme na to takú aplikáciu, čiže vlastne to zďaleka nie, bez tak nie každý bude využívať aj všetky kružky, keď to bude proste nejakým spôsobom nie najjednoduchšie, tak to bude aj ešte menej ľudí využívať a vlastne zaťažím to špeciálnou daňou, hej, lebo toto, o tom sa nie je veľa rozpráva, ale myslím, že on to chce zaťažiť nejakou 30% daňou, takže napríklad z tých popravde neviem, či to má byť 40 alebo 50 alebo 60 eur, avšak nech to je, že 50 eur zaťažíš 30 percentami, takže vlastne 15, 15 eur máš, máš hneď náspäť v štátnej kase, takže to vlastne nebude až také drahé. Takže ja by som sa nebal povedať, že on narábal s tým, čo mu Slovenčina hovorí tak pekne, že odrb. Ano, ešte to dáva zmysel. Nehovorím, že to je jadro toho, ale, ale časť. Dá, dáva mi to zmysel ešte presne takto, že on dopredu vedel, že na to krúžkovné štát neminie ani cent. Neviem, či ani cent, to iba ale mu to nie toľko. tých 200, čo si môže dať na billboardy a v skutočnosti vie, že to nezaplatí nikdy nikomu. To, to by bolo také Matovičovské. Lebo naozaj nikto ti nevie dať toľko, koľko ti vie Igor Matovič slúbiť. No, Takže podľa mňa sme to do veľkej miery rozklúčovali. Podľa mňa takto nejako to bolo. Ale to, to sa teda len nás dáva. Nemôžem to samozrejme žiadnym spôsobom preukázať. Úplne sme to podľa mňa stále nerozklúčovali. Je to natoľko bizarné, že sa to nedá rozklúčovať. Mne sa len páči, ako funguje to, že a za všetko môže Zuzana Čaputová, prezidentka, ona to nepodpis, ona vám vzala vašich 200 eur. A vieš, čo je na tom najkrajšie? Že naozaj jednoduchší človek, vlastne presne ten, ktorý je teraz najviac ohrozený. A on si nevybral, že sa narodil, dajme tomu, že už rodičom, ktorí ja neviem, neboli vzdelaní, píli, nepripisovali jeho vzdelaniu žiadnej, žiadnu hodnotu. On sám má možno nejakú že dvojročnú učňovku, ale má dve, tri deti, nežije v úplne na najlepších pomeroch, je niekde na vidieku. Fakt nejaká tá hladová dolina, kde v 90. rokoch že bola postavili mesto na jednej fabrike, ktorú v 90 rokoch niekto vytuneloval. Autobus ti odtiaľ chodí dvakrát denne, čiže ťažko sa zamestnáš, ťažko sa presťahuješ, lebo keby si tam mal aj že veľký dom, že 150-200 štvorákov, keď ho predáš, v Bratislave si nekúpiš neže garzónku, ale ani že kamerlík na vedľa tej garzónky. Ne ne nemáš veľkú šancu odtiaľ odísť. Naozaj žiadna mobilita tak tam tak živoríš z nejakých sociálnych dávok, tvoje deti živoria s tebou, lebo však žijú z tvojich sociálnych dávok a prídavkov na deti. A ty tak počúvaš, že dobrý újo štát ti dá 200 eur a tebe sa tak uľaví, že možno bude mať, budeš mať z čoho zaplatiť aspoň že na zimu kúrenie a elektrínu a že možno kúpiš ešte deťom aj topánky. A ty zrazu zistíš, že nedostaneš takmer nič. A to čo, dostaneš, nie, čo to, čo, dostaneš, to, čo dostaneš, nevykryje straty, ktoré budú na tvoje, z tvojho pohľadu, že vyššie ceny, že, že, možno ten autobus už nebude chodiť ani dvakrát denne, ale iba raz denne, pretože samozpráva na to nebude mať, keďže je zoberú peniaze na, na tú tvoju dvácku, ktorú niekde vo finále dostaneš. Ale oni nebudú úplne rozumieť týmto súvislostiam. Čiže ona že mal som dostať 200 eur, ale Čaputová to urobila tak, že ich nemám. A tým chceš celým povedať čo, že čakáš na vlnu ďalšej sociálnej frustrácie? Alebo... O, áno. veľkú, a tu sa bude naozaj zvádzať súboj o to, že aký podiel populácie pochopí, že kto za to môže. na Slovensku som skeptický trochu. No podľa mňa... To, to... Ťa, ťažko to vymyslieť, teda ťažko to rozklúčovať, lebo nevieme poprvé vlastne, že či ten zákon naozaj vstúpi do, do platnosti od 1. januára, lebo v podstate vieme, že od 1. júla takmer určite to bude platiť, to, to mierne zvýšenie a ľudia sa teda budú tešiť na to väčšie. Voliči opozície tak tí budú samozrejme nadávať, že to je málo. To, to je úplne jednoznačné, to už dal Robert Fico najavo, že to je proste, že absurdné a treba v rozdať každému 1500 eur. 1500 každej rodine, každý mesiac, každý rok, to je v poriadku. No a potom v závislosti od toho, ale že predpokladajme, ja som že to bol bude v opozícii, schválené. Ja by som slúbil ľuďom, že lácne nájomné byty a autá napríklad. E, Poznam takého človeka, ktorý to dokázal, akurát on už na rozdiel od teba dokázal zariadiť, že nájomné byty už sú realitou. Vieš, kdežto ty by si proste len trepal. To iba zlí developeri ich nevedia postaviť ale teda ten zákon. No a keď to bude platiť od nového roka a teda ľudia zistia, že nedostanú 200 eur navyše, že ono sa to myslí, že to, čo ste mali, plus niečo vytvára 200 eur, ktoré ale nedostane v hotovosti a vlastne zďaleka nie každému to tak vychádza, lebo na základe toho, ako sa napríklad počíta daňový bonus, tak zistia, že vlastne to nie je 200, ale že to je 53. Hej? No, tak to budú napríklad, že... Ktorý dosť ľudí mrzí, ja podľa mňa. E, možno, no tak e, už teraz máš, ja neviem, stralím niečo medzi 50 a 60 eur, no tak e, potom to bude, že 103, no tak 53 no, si napríklad 100 si nezamestnaný, dostal. tak je ti ten daňový bonus na nič. Napríklad. To je pravda. No, ale si, nemáš sa, sa až toľko nezamestnaných ľudí, myslím, takže aby si mal, že obi dvoch rodičov nezamestnaných, to je, to je pomerne náročné, nazdávam sa, nájsť. Ale samozrejme pre tých najchudobnejších to platí. To znamená, že áno, my na Slovensku prijímame sociálne dávky zo zásady tak, aby tí najchudobnejší naozaj dostali najmenej, na, na tom si dávame záležať. No tak som zvedavý, že vtedy by sa vlastne mohli trochu rozčulovať na vládu, keď zistia, že ako to je, a na Igora Matoviča, že nás možno aj trochu oklamal. A potom je ešte variant, že to teda nebude prelomené napríklad veto, čo asi bude, ale napríklad, že to zastaví ústavný súd a teda potom tí ľudia nedostanú ako keby navyše nič. No tak vtedy bude samozrejme na vine prezidentka Zuzana Lebo Čaputová, ona to dala ten, na ten ústavný súd. Lebo presne, drzo sa obracia na ústavný súd. Už je to raz vyčítal Robert Fico uh, uh, s Petrom Pelegrínim, že zmarila referendum, lebo sa drzo obrátila na ústavný ne, súd. Mňa fascinuje to, ako sa Igor Matovič od Fica, že naozaj, že učí. Uh, v mnohých smeroch. Ja rozmýšľam nad tým, že či to je nejaká že mocenská dynamika, že to sa vlastne stane každému, ktorý sa ocitne v tej funkcii, alebo je tam aj nejaká charakterovo-hodnotová podobnosť. Skôr by som sa priklonil k tomu druhému, že tam je úplne zretelné, lebo napríklad keď sa aj keď sa bavíme o, o tých protiinflačných opatreniach, a, tak napríklad, ako zmrazili ceny um, elektriny pre domácnosti. Ja musím povedať, že, že veľký rešpekt, že toto je napríklad presne trik, ako by to robil Robert Fico. Mm -hmm. Ž, že by došiel za, za no, elektrárne. Presne nie, pretože Robert Fico by to urobil tak, že by mal ministra financií, ktorý naozaj... Keby aj on sám nie, ale vie sa obklopiť ľuďmi, ktorí financiám rozumejú a normálne by im povedal, že chlapci, je mi jedno ako, ale urobíte to tak, aby to bolo a nájdete na to peniaze niekde. A je mi jedno, niekde, kde to nebude môj volič vidieť, že ste ich odtiaľ vzali. A oni by to urobili. Igor Matovič to nerobí takto. V tomto konkrétnom povie, prípade to v zásade sedí. Lebo oni sa dohodli, lebo si zase nenechal dopovedať, taký ty si. Uh, oni prišli za elektrárňami alebo distribučkami, boh vie, ak sa to presne robí a povedali, že uh, dohodníme sa, te, začali s tým, že ich nejako brutálne zdania a potom sa s nimi začali. Vypálili roz... ich v podstate to. ich vypálili. Oni povedali, Dománe že, predom... že buď vám tie peniaze budú... vezmeme my, alebo sa ich vzdáte vy. No, to znamená, že neviem, či sa toho vzdali, povedali, oni dohodli sa na tom, že ceny pre domácnosti budú takéto a je dosť možné, že tie elektrárne si to vezmú niekde inde, čo ale už nebude také viditeľné. Samozrejme, že nakoniec to niekto zaplatiť musí, aj to, to je úplne zrejme, či už v podobe odkladu investícií alebo proste vyšších cien pre, pre firmy a podobne. No, ale výsledok je ten, že to urobilo vlastne, podľa mňa veľmi podobne, ak nie rovnako ako Robert Fico. A, a, a takto by sme mohli naozaj tlmočiť, že veľa vecí. Aj tý, tento, e, napríklad, sociálny populizmus, to je, podľa mňa, a, a, ako cez skopírovať. E, on sám vlastne hovorí, že rozdiel medzi jeho vládou a Ficovou vládou je v tom, že my nekradneme ale to hovoril aj Fico vždy, že my nekradneme, my, my neberieme úplatky. Čiže to je otázka, že viery. Systém našich ľudí tu už vidíš. Stačí si spomenúť na Vladimíra Pčolinského, ktorý je ikonický, ale určite nie je jediný. Spôsob vládnutia len oveľa chaotickejší a menej kompetentný. Ja sa obávam, že tu už ten rozdiel, že prestáva byť hoci aj formálny. Toto si ešte budem musieť v hlave upratať. Už sa prikláňam k tomu, že Igor Matovič je, je škodlivejší. V dlhodobom horizonte určite áno. Minimálne Robert Fico, on síce naozaj on ako keby, že prenechal istú časť štátu, že ju odovzdal mafii ako také léno, že toto je vaše chlapci, s týmto sa môžete hrať. Ale boli kľúčové inštitúcie, ktoré on udržiaval pri živote. Že on nechcel, aby mu ten štát skolaboval pod zadkom. Igorovi Matovičovi je to... to úplne jedno. On naozaj on je schopný ten štát že rozložiť tak, že prestane existovať úplne definitívne. A doslova, že, že naozaj, že Slovenská republika zmizne z mapy, že tu bude maďarsko Poľsko, tu na ti nebudem protirečiť, lebo tam by som naozaj musel len s veľkým úsilím hľadať rozpor a asi by som ho nenašiel. Myslím ináč, že už máme veľa hodín. Okrem toho, že som hladný, tak už nás pomaly aj vyháňa. Alebo metlo nám dá po Makoviciach. Tak ja, ja skúsim ešte rýchlo svoju dobrú správu. Nachstal som si vopred. Totiž v pondelok som išiel taxíkom do Krčmy. Možno, že vieš, že mám relatívne čerstvé dieťa. Isté nevieš, že som fanúšik skôr takých akože kompaktnejších aut, hej, ako sedany a tak. Nepáčia sa mi tie, tie, tie veľké obľúdy od kombíkov, nedaj Bože, ďalej. Hej. No prišlo po mňa auto taxík, bola to Škoda Roomster. A tak nejak som sa ti v tom aute začal obzerať, a, to sa mi v živote nestalo, a som si začal, začal vraviť, že človek, že to aké praktické, sem dáš kočík a ešte sa sem všeli čo zmestí. Hej? A potom som sa zháčil, že pre Boha. Stal som sa tým, čím som vždy opovrhoval, vieš, proste tými ľuďmi, čo potrebujú nakladať veľké veci do aut. A som sa s tým zdôveril kamarátom. No a jeden z nich hovorí, že Vidíš, stal si sa prorodinným. Takže mám dobrú správu, že stal som sa prorodinným človekom, lebo som našiel nie že zaľúbenie, ale objavil som benefity veľkých aut. No, lebo ty nie si taký liberál, ako si o tebe predstavujú svetlo-hnedé prorodinné koalície. Vlastne. Ja mám tiež zaujímavý príbeh, že minulý týždeň, ja chodím teda do kaviarne kam nemusím chodiť taxikom, lebo ju mám priamo v dome. A oslovil ma tam cudý človek, veľmi milý, veľmi príjemný pán, len prišiel povedať, že je fanúšikom našich podcastov, že ich sleduje a povedal, že je skvelé, že sa liberáli rozprávajú s konzervatívcami. A ja som sa vám takto vyjavene povedal, že prosím, začnite. Ktorý... Kto z nás dvoch je liberál? No. Že, no, vy tak pôsobíte, že ten Peteron je taký konzervatívnejší. OK. Ha, ha. Takže to je druhá dobrá správa. A to, Konečne a si to bol Famúšik, nie je niekto, kto pre koho je liberál úplne. Každý, kto je napravo, teda naľavo od Adolfa Hitlera je už liberál. Takže dobrá správa je, že liberáli s konzervatívcami sa rozprávajú a dokonca sa stávajú prorodinnými. Ja myslím, že už to krajšie neuzavrieme. A keď s nami budete aj budúci týždeň v piatok o takomto čase, lebo my sa tu znova stretneme, keď sa nestane nejaká nemilá nehoda alebo prírodná katastrofa, tak kto vie, možno vás začneme nahovárať na veľké mnoho početné rodiny a začneme sa začneme tak, ako sme prosili pani prezidentku, aby tento zákon nepodpisovala. Začneme rovnako úplne, prosiť politikov, aby pridali na každé dieťa aspoň po tisíc eur mesačne. Ja som sám zvedavý, kam ma táto prorodinnosť dovedie. Budem o tom priebežne informovať. Tak, dovidenia. Dovidenia. Ahoj. Ahoj.